Takže vás pozdravujem na konci 34. dňa. Dneska, ako bola predpoveď počasia, tak bol daždivý deň, takže bol veľmi mokrý deň, by sa dalo povedať. Pardon. Všetko začalo, dneska mala zároveň Atmavir narodeniny, takže ich oslavoval bežeckým spôsobom akurát tak. Už keď som išiel ráno na štart odtiaľto, tak pršalo. O 6. našťastie hneď ako sme odštartovali, prestalo pršať, ale to bolo asi tak na 2 hodiny. A potom pršalo, myslím, že celé do obedie. A neskôr prestalo nejaký krátky čas, možno že na 2 hodinky, a začalo pršať možno že niekedy, neviem, či o jednej alebo kedy, začalo opäť pršať. Pardon. No a v podstate pršalo až niekedy, myslím, že do 5. alebo kedy. Takže vlastne som uvažoval, že od mojej prestávka, ktorú mám normálne o 3. som ho nakoniec preložil, lebo nemalo zmysel ísť na prestávku a potom sa znova obúvať do mokrých tenisiek, tak som si povedal, že si dám prestávku, až keď nejakým spôsobom, aspoň na nejaký čas sa prestane pršať. Takže som vlastne čakal až niekedy do 5:30. Keď prestalo pršať, keď stále to vyzeralo také na hrane, že každú chvíľu môže začať pršať, tak som si hovoril, že no. Tak som si akurát potom po prestávke vymenil suché ponožky a obul sa do mokrých tenisiek, ale nakoniec už iba keď niečo, tak iba tak trochu mrholilo až do večera. Už našťastie nepršalo a dalo sa to teda nejakým spôsobom prežiť. Bol to určite veľmi náročný deň, pretože to dážď je zase také, že je veľmi nepríjemný, môžu otlaky z toho byť. Tenisky máte ťažké, ešte dosť fúkalo a dosť sa ochladilo, teda podstatne sa ochladilo. Bolo dneska možno nejakých 18-19 stupňov, proti tomu, čo bolo pred pár dňami, sme mali 35 alebo 37 až na slnku a s vlhkosťou. Takže to počasie sa zásadne zmenilo. Takže myslím, že sa to odrazilo na výkone každého. Dokonca aj Grahák dneska ani zďaleka nešiel tak rýchlo ako posledné dni. Neviem, koľko presne mal, ale určite nemal toľko veľa, ako mal posledné dni. Sarvagata išiel myslím, že lepšie, ale už večer zase kráčal, počas dňa behal, takže to bedro sa mu trochu zlepšilo. Ale myslím, že nakoniec aj tak musel kráčať. Ja som nakoniec spravil 116, myslím, s čím som spokojný, nerobil som si nejaké ilúzie pri tom, ako ten deň vyzeral. A Puškár tiež išlo mi dobre, samozrejme aj kráčal v nejaké časti dňa. Atmavír ako narodeniny, ako so svojimi narodeninami narodeniny oslovil s tým, že spravil 115 kôl. Išiel tak, ako mu to dalo, trošku ráno, že ho má otlak, napätie, takže toho trochu trápi. Trochu cítil, že má nejaký nábeh na shin splint, takže radšej išiel pomalšie. No, čo Stut išiel, ten mal smolu, dostal shin splint, čo je dosť nezvyklé na 34. deň závodu. Takže v podstate potom ako ráno, možno hodinku behal, už potom zvyšok dňa iba kráčal. Radil som mu, že čo s tým spraviť, ako si to zafixovať tú nohu a tak. Takže dúfam, že sa z toho veľmi rýchlo dostane, aby zbytočne neplýtval časom zbytočným chodením. Uvidíme. Vasu stále rovnako ide svojím zvláštnym štýlom, hej, že keď vás obieha, tak ide veľmi, veľmi rýchlo a potom zmizne zase na pohodinku do auta a tak. Takže má taký svojský štýl. Arpan, čo ma iba tak povedal medzi rečou, že samozrejme, že začína ho po jednom lítku, začať bolo je druhé lítko, druhá achilovka. Takže tiež veľkú časť sa mne večer už kráčal. Pradip, neviem, dneska išiel sa mi zdal veľmi dobre, celý deň behal a dokonca bežal až do konca. Končil, a nie, možno, že 2 minútky, minútku pred polnocou. Baladeu sa mi zdá, že išiel podstatne lepšie ako včera. Neviem, koľko spravil, ale spravil určite viac ako včera, ešte 78 kôl.
možno 85-90, možno že až 49, tak stovke, neviem presne, ale išiel podstatne lepšie. A keď veľkú časť dňa tiež opäť musel kráčať. Handlá, ľahári, typické, proste ide si to svoje tempo, koľko mu telo dovolí a tak, takže spravil, neviem tiež koľko presne kôl. Dobre, zajtra by sa malo trošku počasie vyčasiť, nemalo by byť už až tak vlhko, takže to vlhko nemalo by pršať, takže by to mohlo byť o niečo jednoduchšie. A záver vám ešte prečítam modlitbu, ktorá bola napísaná 23. júna 2007. The outer runner cries and smiles. The inner runner sees and becomes. Vonkajší bežec plače a smeje sa. Vnútorný bežec vidí a stáva sa. Dobre, tak to bude pre istotu na ne všetko, lebo tu zaspím na tej stoličke a uvidíme sa opäť zajtra.